Stredná odborná škola Politechnická v Kňažej pripravila projekt na zbierku plastových vrchnáčikov, ktoré sa následne darujú rodinám, aby získali finančné prostriedky na liečbu. Súčasťou projektu sú dve srdcia, do ktorých ľudia môžu vhadzovať vrchnáčiky a pomôcť tak dobrej veci. Nazberajú sa vrchnáčiky, sú tam špecifické typy vrchnáčikov, môžete si všimnúť, buď sú to z plastových fliaž alebo čistiacich prostriedkov, no bolo by dobre, keby boli čisté. No a vlastne, keď to bude celé nazbierané, ak je to presne adresované konkrétnej osobe, ktorej to má byť poskytnutá tá pomoc, tak kontaktujú sa tí ľudia a v spolupráci s ďalším združením, ktoré má na starosti zber takýchto odpadov, vedia potom tie vrchnáčiky zameniť za peniaze a vlastne tá finančná pomoc im potom pomôže. S nápadom vytvoriť projekt prišla riaditeľka strednej školy Adriana Belová. Jeho názov je V každom z nás bije srdce a hlavnou myšlienkou je potreba spolupatričnosti v tomto období. Inšpirovalo ma niekde, v lete som bola niekde v nejakom meste a veľmi sa mi to páčilo, že ľudia mali možnosť tieto vrchnáčiky hádzať do takého niečoho pekného a v podstate tak navonok prejavovali tú svoju ochotu niekomu pomôcť. My sme to dali aj na tú tabuľku, ktorá je na srdci v meste, že pre viac dobra medzi nami. V podstate dnes je taká ťažká doba, takže aby sme si v tom predvianočnom čase tak trošičku povedali, že dôležité je to, čo si šírime my medzi nami a nie to ostatné. Jedno srdce je umiestnené v centre mesta pred obchodným domom, druhé bude inštalované pred základnou školou v Kňažej. Pôvodne sme zvažovali, že ho dáme tu pred našu školu, ale potom sme si povedali, že by sa malo k nemu dostať čo najviac ľudí, tak potom po dohode s pánom primátorom sme sa rozhodli, že ho dáme tu na do mestskej časti v Kňažej v strede. Srdcia sa nebudú demontovať, mali by slúžiť na stálo. S tvorbou konštrukcií pomáhala spoločnosť Nikro. Spolupracovali naši majstri Strednej odbornej školy Politechnickej s firmou Nikro v Oravskej Porube. Oni vlastne dodali materiálne a technické vybavenie. No a majstri to už potom povyrábali. Žiaľ Bohu, nedalo sa to úplne urobiť v našich dielňach vzhľadom na to, že my máme už zastaralé technické vybavenie. No. Je to vlastne možnosť pre tých, ktorí nie sú dajme tomu majetní alebo nemajú dostatok finančných prostriedkov, aby aj takouto svojou troškou prispeli do toho. Projekt má aj sociálno-environmentálnu stránku. Škola chce poukázať na to, že triediť odpad je nutné a že touto separáciou je možné pomôcť aj druhým ľuďom.